jak je nádherné v Božích rukách být. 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 Sarin raj kanes ad de vles krvas. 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 Všemohoucí Bůh,
Tobie zvedáme své ruce, vyvyšujem jméno Tvé. Vzdáváme Ti chválu, čest i slávu, Tobie zvedáme své ruce, vyvyšujem jméno Tvé. Vždyť Ty jsi Bůh, Ty jsi náš veliký Bůh, Ty jsi všemohoucí Bůh. Všechno můžeš.
to nemám, ani s čím rád dám to, co mám. Tak staň a choď ve jménu Ježíše, tak staň a choď. Knih plný byt, konkordance též, jedna dvacítka, překlad studijní nebo jiný. Kéž najdeš mě tam. Písma jsou o mně, já chci žít v tobě, mocí radostí, nech se naplnit. Nech se použít, nech se mnou použít, použít. Zlato nemám, ani stříbra, dám to, co mám, tak staň a choď ve jménu Ježíše, tak staň a choď, tak staň a choď. Překlad studijní nebo jiný, kéž najdeš mě tam. Písma jsou o mně, já chci žít v tobě, mocí radostí, nech se naplnit, nech se použít, nech se mnou použít. Takže dobré ráno, priatelia Božieho slova. Všetkých vás tu vítam
v mocnom mene Ježiš. Verím, že sme prišli plní očakávania toho, čo bude dnes Pán Ježiš Kristus robiť. Nezabudnime prosím na to, tak ako hovorím klasicky každú nedeľu, každý z nás na tomto mieste má svoju úlohu. Vašou úlohou je zamerať sa na Slovo Božie, zamerať sa na Pána Ježiša Krista. Počas chvály je dôležité, aby sme my všetci spoločne pristupovali pred trón Boží a spoločne chválili, pretože to sú veci, ktoré za vás nikto nedokáže spraviť. Prísť pred Boha môžete iba vy samotní. Vítame samozrejme aj tí, ktorí sú spolu s nami online dnes. Ja verím, že budeme mať veľmi dobrý čas a verím, že Slovo Božie nás opäť posunie o krok vpred. Pretože to je veľmi dôležité, aby sme nezostali na tom istom mieste, ale aby sme naozaj išli tým smerom vpred. Samozrejme, na druhej strane musíme si uvedomiť, že tento svet je o tom, že proste stále chceme sa zdokonalovať, stále chceme ísť nejakým spôsobom dopredu, myslím tým svetským spôsobom. A to tiež si musíme uvedomiť aj v kresťanstve, že ani to nie je dobré vytvárať niečo, čo nie je. Hej, my musíme rozumieť tomu, čo chce robiť Duch Boží a na základe toho robiť kroky, na základe toho robiť zmeny, nie na základe toho, že my chceme niečo, ale skutočne tá prvá iniciatíva musí vždy prísť z Božieho kráľovstva, z Božej strany a my môžeme až vtedy spraviť niečo užitočné. Ja poprosím, aby sa Mirek na úvod zhromaždenia prišiel pomodliť a potom budeme spoločne chváliť nášho Pána. Poprosím takisto, aby sa niekto pripravil zatiaľ na modlitbu za zbierku, ktorá bude po prvej piesni. Ktokoľvek môže prísť dopredu a môže sa potom pomodliť za zbierku, dobre? Pane, dnešek jeden chváli. Dnes ti chceme děkovat a rádi by sme vyspívali dík za to, že nás máš rád. Chválíme tě opravdu nejenom dnes. Vlastně má to být každý den den chvály v našem životě. Protože byl jsi to ty, kdo si nás přivedl do odpočinutí. A tvoje odpočinutí je něco jiného, než ležet na břichu a nebo točit mlejnek. Tvoje odpočinutí je v tom, že jsme odevzdali svoje hříchy a přijali odpuštění a dostali nový těla zatím ne, ty jsou někdy chatrný, ale dostali jsme nový pověření chválit a vyznávat a děkovat, protože tvůj den, ten dnešní den, je zvláštní. Setkáváme se spolu, aby jsme společně vyznávali a společně děkovali, společně přinášeli chválu před tvůj trůn. Děkujeme ti, že ty nás vítáš a že chceš, aby jsme tvořili společenství, tvoji rodinu, děti království. Jsme tvoje děti. A tak nás prosíme, veď a vyučuj, a když padáme, tak nás prosím znovu pozvedni, napřím a naplň duchem, tak aby jsme s vděčností a láskou přicházeli k tobě. Amen. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah, Pane, chválime.
Poprosím niekoho, aby sa prišiel pomodliť za dnešnú zbierku a potom Zuzanka pôjde s košíkom. Tak ja vás všetky zdravím a chtěla bych sa s vámi podeliť o takovou drobnosť. Všichni víte asi, že som byla na operácii s očima a proste, když som šla do nemocnice, tak mi pán dal takovou milost, teda až na kontrolu. Ten čtvrtek jsem nebyla tak úplně jako rozjásaná, ale nicméně všechno dopadlo dobře a i kontrola dopadla dobře. A když jsem šla na tu kontrolu do té nemocnice v ten pátek ráno, tak prostě mě zněla v uších a pak teda i rty vyznávali a zpívali, že ty jsi mi dal okrasu na místo popela a olej veselý na místo smutku. Ty jsi mi dal oděv chvály na místo sevření. Ty jsi můj Bůh, můj vysvoboditel. A tak jsem tak nesmírně vděčná, že opravdu máme kdykoliv tu milost, že můžeme Ježíši říct cokoliv, jestli nás něco trápí nebo se prostě můžeme s ním jenom radovat, když víme, že on je s námi, že nás provede vším, tak jak mě provedl tou operací a všechno jde dobrým směrem. Momentálně ještě nemám brýle, takže ještě to bude trvat, než si ty oči udělají nějaké prostě mantinely, tak aby to bylo v pořádku, ale na chození vidím už teď dobře, takže věřím, že to bude všechno fajn a jsem tak Bohu vděčná. Pane, já ti tak moc děkuju, že opravdu my máme tu milost, že můžeme být každý den ve tvé blízkosti a děkovat ti a chválit tě, tak jak jsme nedávno četli, aby jsme se netrápili žádnou starostí, ale stále každý den děkovali a tobě a o cokoliv tě prosíme, takže ty nám to, Pane, dáváš a dáváš nám bohatě a hojně a vrchovatě, aby nám přebývalo pro každé dobré dílo. Tak ti děkuju, že máme, někdy máme hluboko do kapsy, což se nám stává opravdu, ale v důvěře v tebe vždycky můžeme dát na to dobré dílo, protože tvoje slovo je pravda a já tvému slovu věřím, věřím tobě, protože ty jsi udělal všechno pro to, aby my jsme mohli žít v radosti. Chvála tobě, Pane. Amen. Amen. A ducha přijme ho obnovně.
Haleluja, Otče, ďakujeme Ti za dnešný deň, ďakujem Ti za našich bratov, za naše sestry, za každého, kto je tu na tomto mieste, Pane Ježišu, aby naozaj sme boli mocne požehnaní, Pane, v Tvojom diele, v Tvojom slove, Pane, ktoré k nám posielaš každý deň, Pane. Pane, modlím sa za tých, ktorí tu nie sú dnešný deň, Pane. Modlíme sa za naše sestry, ktoré potrebujú, Pane, naozaj Tvoju ochranu, Tvoje uzdravenie, Pane Ježišu. Modlíme sa za Irenku, modlíme sa za Aničku, za tie oči, na ktoré pôjde, Pane, na tú operáciu, Pane. Prosíme, Pane, o Tvoj pokoj pre naše sestry. Preto ťa prosím, Duchu Svätý, aby si posielal k nim svoje slovo, slovo nádeje, slovo povzbudenia, Pane Ježišu. Modlím sa, Pane Ježišu, za našich bratov, za naše sestry, ktoré tu už dlho neboli, Pane. Žehnáme im, Pane, a prosíme, Pane, o to, aby skutočne Tvoje slovo ich pritiahlo späť, Pane Ježišu, tam, kde majú byť, Pane. Prosíme, Pane, o Tvoje požehnanie. My chceme byť, Pane Ježišu, Tvojej blízkosti. Chceme byť, Pane Ježišu, tam, kde si Ty, Ježišu. Nechceme byť tam, kde nie si, Pane, tam, kde Ty nekonáš, Pane. My chceme skutočne byť Tvoje vôle, Pane Ježišu. Chceme byť, Pane Ježišu, naozaj tam, kde si nás Ty postavil, Pane. Prosíme, Pane, aby sme skutočne mohli prinášať Tvoj pokoj, mohli prinášať naozaj Tvoju radosť. Nechajte tie dvere otvorené. Halelúja. Chválime ťa, Ježiš. Chválime ťa, Ježiš. Si mocný kráľ. Prosím, Pane Ježišu, naozaj za tento deň, aby naozaj sme mohli prijať, Pane Ježišu, mohli prijať Tvoje slovo dnešný deň, mohli prijať to posolstvo, ktoré máš dnešný deň pre nás pripravené. Haleluja. Chválime ťa, Ježiš. Chválime ťa, Ježiš. Chválime ťa. Svietiť, šíriť Tvoju spásu. Amen. Chcem dávať ľuďom nádej a pokúšať sa vznietiť oheň tam, kde zhasol. Chcem byť Tvojim telom, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Tvoju vôľu a žiť pre Tvoje meno, učiniť ťa vzácnym. Žiť život spravodlivý, pre Tvoje skutky živý, nech svoj čas nepremrhám, kým Tvoja milosť trvá, no nadovšetko túžim. Žiť v dome Hospodina, tak veľa.
svete svietiť, šíriť tvoju spásu. Chcem dávať ľuďom nádej a pokúšať sa vznietiť oheň tam, kde zhasol. Amen, amen, halleluja. Chcem byť tvojim telom, amen, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Chcem dýchať tvoju vôľu a žiť pre tvoje meno, amen, učiniť ťa vzácný. Amen, halleluja. Oče, áno, chceme byť tvojim hlasom na tejto zemi. Chceme svietiť a túžime potom, aby ľudia to svetlo videli, aby mali možnosť prísť k tebe. Našou túžbou je, Oče, v ľuďoch opäť vznietiť tú nádej a ten oheň, ktorý v mnohých už zhasol, Pane. Túžime a chceme zapáliť tú nádej, Pane, aby ľud Boží naozaj povstal. Aby povstalo to ohromné vojsko. Vojsko Božieho kráľovstva, vojsko, ktoré nekráča vo vlastnej sile, ale ktoré kráča v sile svojho Boha. Amen. Žiť život spravodlivý, pre tvoje skutky živý, nech svoj čas nepremrhám, kým tvoja milosť trvá, no nado všetko túžim a jednu vec si žiadam. Svetom mám. Amen, Ježiš. V dome Hospodina bývať, jeho meno stále vzývať, v prítomnosti Syna sáť. V dome Hospodina bývať, budiť sa v ňom žiť a líhať, tam, kde radosť Duchu Svetom mám. V dome Hospodina bývať, jeho meno stále vzývať, v prítomnosti Syna stáť. Žiť život spravodlivý, pre tvoje skutky živý, nech svoj čas nepremrhám, kým tvoja milosť trvá, no nado všetko túžim. Takže ešte raz všetkých srdečne vítam na tomto mieste. Dnes máme tému, alebo budeme rozprávať o vôjdení do jeho odpočinku. Tak ako sa aj Mirek na začiatku modlil, vôjsť do jeho odpočinku. Ja verím, že je veľmi dôležité, bratia, sestry, aby naozaj Boh bol v našom živote Bohom. On nie je ten, ktorý nás nasleduje, ale my sme tí, ktorí nasledujeme Boha. A to je jedna z najdôležitejších vecí. A žiaľ, veľakrát na to ľud Boží zabúda. A veľakrát to je tak, že my chceme, alebo my vyžadujeme od Boha,
aby on naplnil naše očakávania, aby on naplnil naše túžby, naše sny. Ale v skutočnosti to je tak, bratia, sestry, že my sme zomreli svojim túžbám, svojim snom a rozhodli sme sa toho dňa, keď sme povedali áno, Pane, tak sme sa rozhodli, že budeme nasledovať my Boha. A to je veľmi dôležité, aby sme mali neprestajne túto informáciu na mysli, aby sme si uvedomili, že On je ten veľký Boh. On je ten veľký Boh, o ktorom čítame v slove Božom. Áno, možno sa veľakrát pýta ľud Boží, Bože, kde sú tie tvoje skutky, o ktorých čítame? Kde je, Pane, kde je ten Boh Biblie? Kde je ten Boh, o ktorom čítame každý deň? Ale chcem vám povedať jednu radosnú zvesť, a to je tá, že náš Boh žije. Pretože On je Boh, On je stvoriteľ a On dáva všetok život. Takže keď sa pýtaš, kde je Boh, Boh je medzi nami, pretože keď my môžeme ešte stále žiť tento život, to znamená, že ten život nám dáva životodárca, náš Boh, takže náš Boh je medzi nami. Ja musím opäť trošku upraviť zvuk, lebo trošku duníme. Dobre, ja poprosím, aby sme si na úvod prečítali slovo Božie. Otče, my ťa prosíme a dávame celú túto bohoslužbu do tvojich Božích rúk. Otče, my vieme rozprávať ľudia s ľuďmi, človek človeku. Vieme rozprávať, ale našou túžbou je, aby si k nám dnes hovoril ty. Pretože my ľudia máme svoje názory, my ľudia máme svoje predstavy, ale my túžime, aby si bol ty našim pánom, my túžime, aby si bol ty tým, kto bude dnes hovoriť. A prosím, Otče, ty si ten, ktorý formuješ, držíš v rukách naše srdcia a my ťa prosíme naozaj, aby si nás ty formoval, aby si nás premienial tým spôsobom, aby sme boli skutočne schopní vykonať tvoju vôľu na tejto zemi. Aby sme boli schopní si uvedomiť, komu sme uverili. Ty si Boh, ty si stvoriteľ a ja ťa prosím, aby si bol dnes pánom tohto miesta a pánom všetkého toho, čo sa bude na tomto mieste diať, Otče. Do tvojich Božích rúk dávame každého človeka, ktorý je na tomto mieste, ale aj tí, ktorí nás sledujú online, všetkých dávame do tvojich mocných Božích rúk a prosím, Otče, osláv sa. Ty, živý, vzkriesený Bože, osláv sa dnes na tomto mieste, prosím. Amen. Mezi sebou pak začali říkat, určíme si ve úctce a vraťme se do Egypta. Mojžíš a Áron tedy před celou shromážděnou izraelskou obcí padli na tvář. Dva z nich, kde šli prozkoumat zem, Jozue syn Nunův a Kaleb syn Jefunův, roztrhli svá roucha a promluvili k celé izraelské obci. Země, kterou jsme prošli a prozkoumali, je velmi, velmi, velmi dobrá zem. Budeme-li se Hospodinu líbit, uvede nás do té země a dá nám tu zem oplývající mlékem a medem. Jenom se nebuřme proti Hospodinu. Lidu té země se nebojte, zhltneme je jako sousto chleba. Jejich záštita je opustila, ale známý je Hospodin, nebojte se jich. Celá obec se již chystala ukamenovat je, když v tom se všem synům Izraele ukázal ve stanu setkávání Hospodinova sláva. Hospodin řekl Mojžíšovi, jak dlouho mnou budou tyto lidé pohrdat, jak dlouho mi budete odmítat věřit a i přes všechna znamení, která jsem uprostřed nich
vykonal. Amen, ďakujem. Takže tento príbeh je veľmi dôležitý na dnešný deň. Čo vám chcem v ňom ukázať? Pozrite sa. Vieme o tom, že Izrael žil v otroctve. Vieme o tom, že museli budovať mestá, museli jednoducho žiť ťažký otrocký život. Vieme, že tam bola dokonca situácia, keď sa faraónovi zdalo, že Izraelitov je príliš mnoho a preto im dal príkaz, že každý chlapec, keď sa narodí, tak ho musia usmrtiť. Toto bol život v otroctve. A teraz vieme, čitatelia Božieho slova, vieme o tom, že Boh si povolal Mojžiša. Boh si povolal Mojžiša k tomu, aby izraelský ľud vyviedol z otroctva do slobody, do zasľúbenej kanánskej zeme. A teraz samozrejme my všetci vieme, aké všelijaké zázraky zažívali ľudia s Bohom, hej, keď vychádzali z otroctva. Vieme rany, ktoré tam boli, žaby, tma, zomreli prvorodení a tak ďalej. Toto všetko poznáme. Vieme dokonca, že celý ten izraelský národ prešiel zázračne cez Červené more, ktoré sa otvorilo a je napísané, že prešli po suchu. A samozrejme, keď sa pokúšali prejsť Egypťania, egyptské vojsko, tak celé egyptské vojsko zostalo pod morom. Hej? Tam zostala všetka sila Egyptu, Egypta. Všetka sila zostala pod morom. A vieme aj to, čo zažívali všetko na púšti. Ako zázračne pili zo skaly, ako im Boh posielal každý deň chlieb, ako im Boh posielal mäso, keď dostali chuť na mäso. Hej? Zázračným spôsobom sa staral o Izraela Hospodin, je napísané. A teraz prichádzajú izraelskí mužovia, ženy, izraelský národ prichádza k zasľúbenej zemi. Samozrejme, sú vyslaní 12 špehovia, ktorí sa majú poobzerať a zistiť, ako to vyzerá v tej zasľúbenej zemi. A samozrejme, že keď sa pozerajú, čo všetko tam je, zistiu, že to je nádherná zem, ale zistiu, že sú tam veľké opevnené mesta. A zistiu, že sú tam dokonca synovia Enákovi, že sú tam národy obrov. Predstavte si, celý národ obrov. Viete, už to bol poplach, keď jeden obor bol niekde. A predstavte si, že celý národ obrov tam bol. A maličký izraelský národ videl, že tam sú celé mestá s obrami. Rozumieme tomu, že izraelský národ sa začal báť. A priniesli zvesť Mojžišovi. A vieme, že tá zvesť nebola taká, ako by sme chceli. Pretože tá zvesť bola, áno, tá zem je super, je nádherná, doniesli dokonca strapec hrozna, ktorý museli dvaja mužovia niesť na pleciach, tak veľký strapec. Viete, čo to je? Mirek, vieš si predstaviť také... Áno, Mirek tú odrodu ešte stále má v záhrade. Odroda, ktorú jeden strapec hrozna museli niesť dvaja mužovia. Viete si predstaviť, aké hrozno to je? To bola zem skutočne veľmi požehnaná. Ale izraelský národ povedal, sú tam obrovia a nebudeme môcť túto zem zaujať do dedičstva. Chápete? Boh, ktorý ukazuje zázraky, ktorý ukazuje divy, hovorí, chodte a zaujmite ju do dedičstva, pretože ja som s tebou.
Ale izraelský národ sa pozrie a povie, to sa nedá. To nevieme spraviť. A vieme, že tí ľudia tak zmalátneli srdcia všetkých ostatných v Izraeli, že naozaj celý národ sa začal báť. A dokonca pozrite sa, čo sme tam čítali, že tí ľudia povedali, nájdime si nejakého vodcu a poďme naspäť do otroctva. Poďme, radšej sa staňme naspäť otrokmi, poďme do Egypta. Chápete, čo to je? Že ľudia vidia, aký je veľký Boh, ale keď vidia tie starosti a problémy, ktoré akoby vznikli tým, že musia zaujať zem do dedičstva, oni povedia, to nie, radšej buďme otrokmi. Radšej sa vráťme naspäť, tam sme mali zemiaky, tam sme mali zeleninu, proste dostatok jedla sme mali, hej, vráťme sa tam. A je napísané, že dokonca tento ľud sa rozhodol, že Mojžiša ukameňuje. Oni zdvihli kamene a chceli zabiť Mojžiša. Ale je tam napísané, že zrazu sa zjavila sláva Hospodinová. A Boh povedal, dokedy ešte ma bude tento ľud popudzovať k hnevu? Dokedy mi ešte nebudú veriť? Viete, a my, ľudia novej zmluvy, si veľakrát myslíme, že sme lepší. Albine, ja bych to neudelal nikdy. Ja bych podpořil Mojžíše. Ja bych za neho zápasil. Áno, ja by som povedal to isté. Ale nie sme v tej situácii. Ale čo je dôležité? V liste Židom je napísané, vítame Lidušku, v liste Židom je napísané, že všetko, čo čítame v starej zmluve, je na naše napomenutie. Aby sme si uvedomili, že podobné veci budú stíhať aj nás. Hej? To znamená, že je tam veľmi veľký predpoklad, pretože toto sú koreňové príbehy. Hej, to sú príbehy, ktoré sú naozaj veľmi dôležité, preto sú zapísané v slove Božom. To znamená, že je veľmi veľká pravdepodobnosť, že sa dostaneme aj my do toho bodu, že budeme mať niečo zaujať, nejaké miesto, nejaký národ, niečo vykonať v mene Božom, ale do nášho života príde strach. Strach, ktorý nás dokonca prinúti premýšľať, že sa chceme vrátiť späť do toho života bez Boha. Albin, keď som žil bez Boha, tak som tieto problémy nemal. Ja chcem ísť radšej naspäť. Áno, stáva sa to. Ja neviem, či ste to vy zažili, ale ja som zažil veľmi veľa ľudí, ktorí s nami boli, ale dnes už s nami nie sú a vrátili sa k tomu životu, v ktorom boli predtým. Takže to, o čom hovorí slovo Božie, sa skutočne naplňa. Viete, a my si musíme uvedomiť jednu vec, bratia a sestry. Zasľúbená zem pre Izrael bolo miesto, kde mali spočinúť a odpočinúť si. Tam mali založiť svoje rodiny, tam mal rozkvitať izraelský národ. To bolo finále ich cesty, Kanánska zem. A spýtam sa vás, myslíte si, že my sme už vo finále? Že sme dobehli ten beh? Že toto je finále našej viery? Či Biblia nám nehovorí o tom, v liste Židom takisto, že tí ľudia, ktorí sú opísaní v Biblii, že túžili po inom domove?
a že nazývali túto zem, že sa nazývali pohostínmi na tejto zemi. Rozumiete, my si musíme v prvom rade uvedomiť, bratia a sestry, že život na tomto svete alebo na tejto zemi nie je našim cieľom. Možno povieš, Albin, dobre, toto všetko my vieme. Dobre, vieme to. To znamená, že v tom prípade náš život má byť o tom, že si odkladáme svaté skutky v nebi. Nie na zemi, pretože my vieme, že našim domovom nie je táto zem. V tom prípade vieme o tom, že to najvzácnejšie v našom živote je prebývať v skrýši najvyššieho. Že to najdôležitejšie je byť s bratmi a sestrami. Byť v Božej vôli. Vieme, že to je to najdôležitejšie, pretože my už máme tú informáciu, že tu nie sme doma. Ale otázka je, naozaj žijeme a rozumieme tomu, že toto miesto nie je miestom nášho odpočinku. Viete, my premýšľame týmto spôsobom. Ja som uveril v Pána Ježiša Krista, dajte mi všetci pokoj. Ja chcem byť teraz doma, ja si budem čítať svoju Bibliu, budem sa modliť doma, budem pozerať nejaké kresťanské filmy, ale všetci mi dajte pokoj. Pretože ja chcem odpočívať už vo svojom Bohu. Je to pravda? Povedzte mi, žil niektorý zo služobníkov týmto spôsobom? Či to nie je tak, že o tých ľuďoch v novej zmluve, o ktorých čítame, tak sú to ľudia, ktorí každý deň zažívali určitý boj, určité nepriateľstvá, určité protivenstvá, pretože oni zápasili za veci, ktoré nie sú z tohto sveta. Viete, a neviem, či to tak vy vidíte, alebo či to tak vnímate, ale my to naozaj chceme robiť týmto spôsobom, že, a už som to spomínal nieraz, stretol som sa s ľuďmi, ktorí mi povedali, Albin, ja som sa snažil rozprávať ľuďom evanjelium. Ale ja som cítil tak veľký odpor a tak veľké protivenstva, že ja to teraz tak robím, že ja čakám. Ja radšej čakám. Nechcem na nič tlačiť, nechcem radšej budem v kľude. Chápete? Že my napríklad, ja viem o tom, že veľakrát sme sa sklamali v tom, že niekomu sme pomohli a on našu pomoc využil, alebo zneužil, lepšie povedané. Hej? A tak sme povedali, vieš čo, Albin, ja už radšej nebudem pomáhať nikomu. Lebo to ma stojí, ma to proste zranenie a ja už to nebudem robiť. Proste všimnite si, že my sme svoj kresťanský život nastavili tak, aby sme mali pokoj. Aby sme neprichádzali do konfliktu. Aby sme proste mali svoje teplé miesto, z ktorého nás nikto nemôže dať preč. Ale uvedomte si jednu vec. My tu nie sme doma. A viete, čo spravili Pánovi Ježišovi Kristovi? Oni ho ukrižovali. A je napísané, že podobným spôsobom budeme trpieť my všetci. Prečo? Pretože prinášame niečo, čo sa tomuto svetu nepáči. Prinášame evanjelium o tom, že ľudská dobrota nie je tá dobrota, o ktorej hovorí Boh. Bratia a sestry, ja vám garantujem, že čoskoro začnú prichádzať zákony, ktoré sa nám, kresťanom, nebudú vôbec páčiť. Viete, že my veľakrát máme nádej vo vláde, príde nová vláda, bude konečne lepšie. Nebude lepšie.
prídu iné zákony, tie zákony budú veľmi tolerantné a tie zákony budú proti slovu Božiemu. Áno, my sa môžeme stiahnuť, pretože nechceme mať problémy. Pretože nechceme cítiť nejaký tlak. Ale uvedomte si jednu vec, že my sme jediným svetlom na tejto zemi. Keď ty a ja nepovieme pravdu, že láska medzi mužom a mužom nie je v poriadku, tak je hanbou, keď to budú robiť ľudia tohto sveta. A my budeme mlčať a tváriť sa, že Albin, my chceme mať pokoj. My chceme mať pokoj. Viete, príde obdobie, Biblia o tom hovorí, že príde obdobie, keď sa budeme musieť postaviť na stranu Božieho slova. Ja viem, že my premýšľame tým spôsobom, že radšej tá ďalšia generácia. My ešte, nech dobehneme takto. Ale nie, prečo? Buďme práve tými, pane, teraz to daj. Pretože práve to je obdobie, keď môžeme zakúšať obdobie Božej moci. Rozumieš, keď prichádza prenasledovanie alebo tlak, tak porozumej tomu, že vtedy cirkev kvitne. A vtedy, keď príde nejaký boj a odpor, tak vtedy vlastne ty si uvedomíš, na koho strane chceš stať. Vtedy ľudia povedia, Albin, vieš čo, ako doteraz to bolo v pohode, ale ja odchádzam, pretože toto je už veľa. Áno, to bude normálne. To sa bude stávať, pretože naše kresťanstvo bude skúsené, vyskúšané, prepálené v peci, či je opravdové, alebo či sa chceme mať iba dobre. Viete, to je na tom, že my sme mnohí neuverili evanjeliu, o ktorom hovorí Biblia. Veľa ľudí prijalo to evanjelium, že máš starosti v tomto svete, poď k Bohu a všetko bude super. Nebudeš mať žiadne starosti, tvoja rodina bude v poriadku, všetci uveria v tvojej rodine, nikdy nebudeš chorý, nebudeš mať finančné problémy, bude sa ti dariť vo všetkom. A zrazu ľudia sa stanú kresťanmi kvôli týmto výhodám, hej, predvolebná kampaň, výhody. A zrazu človek zistí, že Bože, prečo si nemôžem kúpiť nové auto? Bože, prečo? Prečo mám len 4-izbový byt? Prečo nemôžem mať 5-izbový? Prečo nemôžem ísť tento rok tam a tam? Zrazu zistíme, že to evanjelium, ktoré sme počuli, nefunguje. Pretože to evanjelium, o ktorom hovorí Biblia, bratia, sestry, je to, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Moje kráľovstvo nepremýšľa a nežije tak, ako žije tento svet. Kráľovstvo Božie, bratia, sestry, je dokonalé. Dokonalé. A my sa máme právo tešiť na budúcnosť. Viete, naša radosť je tá, že sa radujeme z tých vecí, ktoré nevidíme. Rozumiete, to je radosť, ktorá zostáva, že vieme, že Ježiš premohol tento svet. Poďme ďalej, prosím, na ďalší verš. Ten nám bude čítať. Ja vlastne, toto je moja práca, že? Takže list Židom, kto chce, tak si môže otvoriť. List Židom, 3. kapitola, 15. až 19. verš. Nech sa páči. Jak říká, dnes, když ho uslyšíte mluvit, nebuďte zatvrzelí jako tehdy při vzbouře. Kdo se však vzbouřil, i když ho slyšel mluvit, nebyli to snad všichni, kdo s Mojžíšem vyšli z Egypta? Kdo jej roztrpčil?
roztrpčoval po celých 40 let? Kdo jiný než ti hříšníci, jejich těla padla na poušti, a komu odpřísáhl, že nevykručí do jeho odpočinku, přece těm, kdo odmítali poslechnout. Vidíme tedy, že nemohli vejít kvůli nevěře. Amen. Prečo nemohol vojsť Izrael do zaslúbenej zeme, do odpočinku? Pretože neverili. A si zoberte, že koľko zázrakov, koľko divov. Pamätáte sa ten príbeh boháč a vredovitý muž Lazar. A vieme, že potom obidvaja sa dostali vlastne, obidvaja zomreli a jeden boháč bol v mukách a Lazar bol v lone Abrahámovom, tak je napísané. A teraz ten boháč hovorí, že ó, Mojžiš, pošli niekoho, aby išiel a povedal mojim bratom o tomto. A Mojžiš hovorí, nie, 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 že oni by aj tak nepočúvli, aj tak by neposlúchli. Aj keby tam prišiel niekto vstalý z mŕtvych, aj keby tam prišiel anjel, oni by nepočúvli. On povedal, tam majú prorokov, tam majú služobníkov, ktorých posielam. A uvedomte si, že proste, keď niekto nepočúva slovo Božie, ktoré Boh poskytuje na tejto zemi, aj keby prišiel mŕtvy a zvestoval evanjelium, tí ľudia aj tak neuveria. A pozrite sa, títo ľudia nemohli vôjsť do odpočinku a viete, čo bol ich život? 40 rokov sa točili po púšti. Viete, a keď nad týmto premýšľam, tak sa mi to veľmi nápadne podobá na život niektorých kresťanov. Koľko rokov si kresťan? Ja, Albine, ja už 30, ja 28, ja 46. A tí ľudia každý deň zažívajú to isté. Každý deň tie isté problémy. Každý deň to isté sťažovanie. Každý deň tie isté hádky. Rozumiete, že ten život na púšti je život bez Boha. Áno, oni boli Izraelci, hej, oni boli kresťania, ale chodili po púšti stále dokola. A 40 rokov žili a robili to isté. Pretože ani tie zázraky, ktoré videli, neboli schopné vzbudiť toho ducha, ktorý mal zaujať zem do dedičstva. So zdvihnutým mečom v mene svojho Boha. Našou úlohou, bratia a sestry, na tejto zemi nie je vypracovať si svoj život do toho bodu, keď nás nikto nebude otravovať, keď všetko bude v poriadku a my budeme môcť v kľude robiť svoje veci každý deň. Každý deň si pozrieť svoj seriál, každý deň si vypiť svoju kávu, každý deň si presne nastaviť teplotu vo svojej izbe, pravidelne prať, pravidelne žehliť, svoj život si nastaviť tak, aby sa nám všetko páčilo. Viete, keď sa pozrieme do Novej zmluvy, to boli ľudia, ktorí sedeli v žalári a nohy mali v okovách, nie preto, že boli zlí, preto, že zvestovali Krista. Viete, a samozrejme, pozor, my máme na výber. Každý z nás môže povedať, Albin, pokiaľ ty mi hovoríš, že evanjelium Ježiša Krista je to, že ja budem musieť bojovať v tomto živote, ja ho nechcem. Áno, my všetci máme na výber.
Keď chceme mať pokoj od všetkých, bratia, sestry, tak musíme žiť s týmto svetom. Musíme súhlasiť s týmto svetom a robiť všetko, čo nám tento svet povie. Viete, ja nehovorím to, aby sme boli zlí. Ja nehovorím, aby sme kradli. Ja nehovorím, aby sme kričali. Ale ja hovorím to, aby sme boli tým jediným svetlom na tejto zemi, bratia, sestry. Uvedomujete si, že my sme tí jediní? A ja si kladiem otázku. Ak bude naše kresťanstvo skutočne tolerantné spolu s týmto svetom, príde obdobie, keď sa budú tlačiť Biblie, kde už nebude napísané to, že homosexualita je zlá. Buď sa to zmení do takej formy, aby sa o tom dalo polemizovať, alebo sa to úplne vytlačí z Biblie. A uvedomte si, že my jediní budeme tí, ktorí budeme môcť zdvihnúť ruku a povedať, ale toto nie je pravda. A samozrejme, môžeme povedať, budem radšej ticho. Ešte by sa mi niečo mohlo stať. Alebo sa postavíme za evanjelium a budeme zápasiť za vieru, ktorá bola daná svätým. Vždy máme na výber. Vždy máme na výber. Poďme prosím na ďalší verš a potom to si spravíme krátku prestávku, kde budeme spievať chvály nášmu Bohu. Takže poprosím kazateľa 1. kapitolu 14. až 17. verš. Amen. Kazateľa poznáme, že? Čítali sme kazateľa. Aspoň trošku sme zabrdli do tej knihy, že? Kazateľ hovorí zase, prečo? Pre nás hovorí. Pre nás, aby sme vedeli. Pre nás. To, čo je v starej zmluve, je pre nás, aby sme vedeli. Aby sme to nemuseli skúšať my. Kazateľ hovorí, všetko som vyskúšal. Mal som veľmi veľa peňazí. Mal som veľmi veľa múdrosti. Skúšal som žiť prostopašne a každý deň som sa zabával s hudbou. Mal som veľa žien. Všetko som skúsil na tejto zemi. A kazateľ hovorí, ale zistil som, že všetko je márnosť. On nám pomohol, uvedomte si, že ja viem, že v nás, akoby v človeku, a ešte k tomu v mladom človeku, ja vidím napríklad moja dcéra, viete, ona má teraz 17 a teraz boli na laser game, boli sa proste zabaviť s dievčatami a ja vidím, že ja tiež som bol taký mladý, keď som bol mladý, viete, že proste akože skúšal som a proste vyskúšal som toto a ešte prídeme na budúce dievčatá a pozriem niečo iné v Olomouci a pôjdeme do Prahy a vyskúšame. Proste chápete, že stále chceme niečo objavovať, niečo skúmať. A áno, sú to veci, ktoré nás akoby potešia, ktoré nám prehlbia poznanie, ktoré nám dajú porozumenie nejakým tajom možno, hej? Ale vo finále si uvedomíme, že ale aj tak je všetko márnosť. Iba žiť s Bohom je niečo, čo sa oplatí. Vieš, a potom je zaujímavé napríklad to, že Boh hovorí, že keď pre Boha opustíš všetko, tak Boh ti všetko dá. Chápeš? Keď opustíš pre Boha domy,
tento život, bohatstvo, tak Boh ti dá všetkého viac. Boh ti dá, len my mu musíme dôverovať, položiť svoj život k jeho nohám a povedať, Bože, rob si s ním, čo ty chceš. A tomuto nerozumeli Izraelci predtým, než vošli, alebo predtým, než mali vojsť do zasľúbenej zeme. Oni nerozumeli tomu, že to je dobrodružstvo. Viete, keď tu bol Hank Zardy, tak oni mali túžbu odcestovať, niekam ísť proste do nejakej krajiny, niečo proste, čo nie je Európa, alebo proste nejaká klasika. A oni sú dnes v Bangladeši. A ja keď vidím tie fotky, ja hovorím, to je dobrodružstvo. To je dobrodružstvo s Bohom. To je niečo, čo je v mojom srdci. Ja túžim a chcem, samozrejme je to na Bohu, ale ja volám a hovorím, Bože, ja chcem. Chcem ísť, pošli ma ďalej. Na tomto mieste chcem na chvíľku poslúžiť, chcem niečo spraviť, ale ja chcem ísť ďalej. Ale možno Boh povie iné, ale naozaj v mojom srdci je túžba. Túžba ísť proste. Túžba ísť. A byť jeho hlasom na každom mieste, kde on bude chcieť. Viete, a byť s Bohom je dobrodružstvo. Predstavte si, že dnes ste ešte v Pčerovie a kážete evanjelium a za týždeň ste v Bangladeši, kde miesto kočiek po ulici behajú opice a proste nádherné rastliny, iná klíma, proste úplne iný život, úplne iný národ, úplne iná kultúra a zrazu zistuješ, že ten Boh nie je iba v Česku, ale že ten Boh je aj v inom národe a že vlastne tam pracuje nie tak ako v Česku, ale pracuje úplne ináč. A zrazu zistíš, že Boh je väčší Boh, ako si ty predstavuješ. Poďme jednu chválu zaspievať, alebo dve, neviem, jak to je naplánované, a potom pôjdeme ďalej. Smrti zlá
nech všetko vo mne prebudí. Ja zvolám haleluja. Temnotu, čo porazí. Ja zvolám haleluja. Boh zázrak zmení. Ja zvolám haleluja, čo putá strachu rozlomí. V dňoch búry tých budem spievať víťazne, hlasnejšie stále bude moja chvála znieť. Žije môj kráľ. Spievaj pieseň hlasnú. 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 Keď nepriateľ ma obklopí. Spievaj pieseň hlasnú. Pochybnosti prehluší. Spievaj pieseň hlasnú. Pieseň na zbraň premení. Spievaj pieseň hlasnú. Nebo za mňa zápasí. Spievaj pieseň hlasnú. Keď nepriateľ ma obklopí. Spievaj pieseň hlasnú. Pochybnosti prehluší. Spievaj pieseň hlasnú. Pieseň na zbraň premení. Spievaj pieseň hlasnú. Nebo za mňa zápasí. Dňom kúrlivých budem spievať víťazne. Hlasnejšie stále bude moja chvála znieť. Uvidím nádej z popola rásť. Moc smrti zlámal a žije môj kráľ. V dňoch búrlivých budem spievať víťazne. Halleluja! Hlasnejšie stále bude moja chvála znieť. Uvidím nádej z popola rásť. Moc smrti zlámal a žije môj král. Amen. Amen. Som vďačný veľmi za tieto chvály, ktoré dokážu vyburcovať nášho ducha. Viete, to je úžasné, keď, neviem, či sledujete trošku tú scénu vlastne chvál, ale keď sme my uverili v tom období, tak Darlene Zech a Ron Kenoly a títo proste skladatelia a chváliace týmy robili úžasnú prácu proste a oni prinášali skrze Ducha Svätého chvály, ktoré naozaj vyburcovali nášho ducha. Ale ja si uvedomujem, že dnes sme inde, ako sme boli vtedy. A to je na tomto úžasné, že títo ľudia, napríklad Darlene Zech, viete o tom, že ona vybudovala skoro najväčší chváliaci tím na svete? Skutočne, že v Austrálii povstalo toľko chváličov a všetky tie chvály prichádzajú z toho ducha, ktorý pôsobí dnes. Darlene Zech je samozrejme medzi nimi, ona ich podporuje, niekedy spolu s nimi chváli, ale uvedomme si, že sme niekde inde, ako sme boli vtedy.
Ako, myslím, že na vyučovaní sme trošku o tom rozprávali, Alenka, že vlastne všimnite si, že my keď sme uverili, tak to bolo obdobie, keď bolo v cirkvi veľmi veľa ľudí. Prichádzali noví ľudia. Prichádzalo veľmi veľa evanjelistov a povstávali nové cirkvi, nové zbory, rásli ako huby po daždi. A vtedy tie chvály, ktoré sme počúvali, tak proste mali niečo za cieľ, mali niečo za úlohu. Ale dnes, pozrite sa, v akom stave je cirkev. Dnes je niečo úplne iné na tejto zemi. Môžeme povedať, že cirkev je v ruinách, že možno 80% ľudí, ktorí boli vtedy s nami, dnes s nami nie sú. A my dnes potrebujeme, bratia a sestry, potrebujeme rozumieť tomu, čo dnes robí Duch Svätý. Viete, my by sme chceli robiť to, čo sme robili pred 30 rokmi. Ale uvedomte si, že dnes to nefunguje. Prečo? Pretože Mojžiš nemohol prísť s posolstvom niekoho iného. Rozumiete? Dávid nemohol povedať ľuďom, že viete čo, poďte, ideme cez Červené more. Ja mám takú víziu, že musíme prejsť cez Červené more. Nemohli, pretože to nebolo v jeho čase. Dávid mal iný čas. Šalamún mal iný čas. Dokonca pozrite sa, Dávid chcel vystaviť chrám, ale Boh hovorí, nie. To nie je tvoj čas a to nie je tvoja práca. Chrám vystaví tvoj syn Šalamún. Rozumiete? A toto je to, že život s Bohom vyžaduje vzťah. Pretože keď nemáme vzťah, tak samozrejme, že budeme robiť to, čo robil Mojžiš. Pretože čo iné vieme spraviť? No to, čo už niekto spravil, tak vieme iba zopakovať. Ale pokiaľ máme vzťah so živým Bohom, tak sa pýtame, Bože, čo chceš, aby som dnes robil? Dnes je deň spasenia. Dnes je deň, keď Boh hovorí k ľuďom. Nemyslíme si, že Boh hovoril iba vtedy, keď sme uverili my. Alebo nemyslíte si, že Boh hovoril k ľuďom iba vtedy, keď bol Komenský. Nie, Boh hovorí každý deň. A dnes máme iné posolstvo, aké mal Komenský vo svojom čase. Poďme, ideme do slova Božieho. Poprosím, prvý list Korinským 12.2. Víte, že jste ještě jako pohané chodili k němým modlám? Jak jste k tomu byli vedeni? Amen. Ďakujem. Viete, my si to neuvedomujeme, ale všetci pohania a my tiež sme boli vedení k nemým modlám. Hej, to znamená, že čo je modla? Čo je modla? V prvom rade sa pozrime, čo je Boh. Boh je ten, ktorému dávame svoj život, pre ktorého obetujeme svoj život, svoje dýchanie, svoje rozhodovanie, svoje sny, svoje plánovanie budúcnosti. To všetko dávame Bohu. A modla je to, komu dávame svoj život. To znamená, že keď sa my rozhodneme napríklad, že ja chcem byť herečka. Slávna herečka chcem byť. A teraz celý život obetujeme tomu, že chceme byť herci. Alebo lepšie, keď chceme byť napríklad športovec. Ja chcem byť športovec. Ja chcem spraviť rekordy, ktoré nikto neprekoná. A teraz ten človek musí zmeniť jedálniček. Každý deň musí športovať. Všetko musí podriadiť tomu, aby mohol spraviť nový rekord. Áno, to je nemá modla. A podriadíme tomu celý život. A teraz si všimni, že veľakrát my si to neuvedomujeme, ale život človeka je nastavený tým spôsobom, keď sme boli ešte pohania, boli ste vedení k nemým modlám, je napísané. To znamená, že keď sme boli ešte neveriaci, tak sme si svoj život nejako nastavili. Ale svoj život sme si nastavili podľa nemých modiel. Rozumiete? Neexistuje taký človek, ktorý Albin, ja neslúžim nikomu.
ja slúžim iba sám sebe. Aha, tak ty si tá modla, pretože slúži sám sebe. Každý, kto je neveriaci, tak má nejakú modlu. Hej, môže to byť životný štýl, môže to byť, ja neviem, vzdelávanie, môže to byť čokoľvek. Dokonca pozor, modla môže byť aj to, že Albin, ja som sa rozhodol, že svoj život obetujem sirotám a budem sa starať o siroty celý život. Áno, vyzerá to veľmi pekne, ale musíme si uvedomiť, že pokiaľ tie siroty neprinesieme k Bohu, tak tá služba je zbytočná, pretože ich prinesieme do pekla. Takže byť s tým, ktorý sa stará o siroty, ale bez Boha, je takisto nemá modla, ktorá je v tomto svete. No a teraz sa pozrite. Náš život bol nastavený tak, že sme boli rozhodnutí slúžiť nejakým modlám. A teraz zrazu niekto nám povedal evanjelium. A čo sa zmenilo v našom živote? No, Albin, ako áno, super, pôjdem aj do zboru a ja myslím, že v tú nedeľu by som si mohol nájsť čas. Vieš, ale ja už svoj život mám nejako nastavený. Takže ja si nájdem tú nedeľu, to je max. Ale ináč budem žiť to, čo som žil doteraz. Vidíte tam nejaký problém? My musíme tie nemé modly opustiť. A musíme nasledovať nášho Boha. S Kristom spolu ukrižovaný som a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. List Galackým 2.20. My sa musíme rozhodnúť, že všetky tie modly polámeme, zničíme, zapálime a v našom živote povstane jediný Boh. Jeden Boh. Nič nechcem, iba byť s tebou, Bože. Nič iné. Všetko ostatné pokladám za smeti, hovorí apoštol Pavol. Všetko ostatné pokladám za smeti. Poprosím, aby nám prečítal niekto Markovo evanjelium 8.35. Amen. Ja viem, Albin, počkaj, ty chceš, aby som opustil všetko, čo som vybudoval? Aby som opustil všetko, čo som v tomto svete dokázal? Veď o mne ľudia vedia. Ja som známy vo svojom meste. Ja som známy vo svojom národe. Ja som známy tam a ty chceš, aby som to opustil? Nie, pozor. Ja to nechcem. Ty môžeš spraviť, čo chceš. Evanjelium, v tom je úžasné evanjelium, bratia, sestry. My môžeme spraviť to, čo chceme. Neboť kto by chcel zachrániť svoj život, ten o nej príde. Kto však príde o život pro mne a pro evanjelium, zachrání jej. Každý nech spraví tak, ako chce. Viete, predstavte si, že stojíme pred tou zasľúbenou zemou. Stojíme pred tou zasľúbenou zemou a teraz je na každom jednom človeku, či bude ako Jozue a Káleb, alebo či bude ako 2 milióny ostatných ľudí. Je ťažké nebyť ako ostatných 2 milióny ľudí. Že? To je veľmi ťažké. Viete, je lepšie byť s davom. Je lepšie, Albin, vieš, pre mňa je to taká istota. Ja nechcem veľmi vyčnievať. Ján Hus tiež nechcel veľmi vyčnievať, že? Ježiš Kristus tiež nechcel vyčnievať. Štefan alebo Štepán nechcel tiež vyčnievať. Apoštol Ján tiež nechcel vyčnievať. Oni skutočne nechceli vyčnievať.
Oni to, čo spravili, položili svoj život do Božích rúk a Boh spôsobil to, že oni vyčnievali. Rozumieš, jednoducho uvedom si, že pokiaľ my sme nie z tohto kráľovstva, tak to musia oni vidieť. Viete, to je ako keď príde do mesta cudzinec a ty starý Pšerovák a ty povieš, a vy nejste odtud, že pane? Vy nejste, ja slyším Plzeň, nebo Beroun. My rozumieme, tí ľudia vidia, že nie sme odtiaľto. A to je niečo, na čo sa nemôžem hrať. Rozumieš, to je niečo, čo si nevymyslíš. Vieš, ako predstav si, že ty si Pšerovák a teraz sa chceš hrať na to, že si z Prahy. Ako prekuknú ti to. Ty nie si Pražák, na čo sa hráš, prosím ťa? Hej, alebo ja napríklad, keď chcem rozprávať po česky, spievali sme, jakú pieseň sme spievali? Keď som povedal, akože vieš z R s mekčením, viete, R. Ja som povedal, že teraz ide, akože bude pieseň Vieš. A Adrika sa pozerá, že čo viem. Hej? Takže mňa odhalíte hneď, že nie som Čech. Hej? Viete o tom, že nie som z Česka. No a teraz predstavte si, že toto isté musia na nás vidieť ľudia, ktorí sú z tohto kráľovstva, z tejto zeme, oni keď nás uvidia, oni keď nás počujú, tak oni musia vedieť, že ale veď ty nie si odtiaľto. Veď to vidím, to počujem, že ty nie si z tejto zeme. Ty si niekto iný. A čo s nami robí svet? Svet, viete, čo robí najradšie s takýmito ľuďmi? Zobere veľký šuter, veľký kameň a smrť tomu človeku. Pretože on by mohol zmeniť obyčaje, ktoré sú tu. Mohol by priniesť niečo iné. Áno, môže byť náboženstvo, ale my vám dáme hranice. My vám povieme, ako môžete veriť a my vám povieme, ako sa môžete vzdelávať. Viete, teraz máme školenie do sociálnych služieb. A bola tam jedna taká téma, ktorú musím spomenúť. Rozprávalo sa vlastne aj o kaplanskej službe a o iných službách, sociálnych službách, hej. A tá školiteľka povedala, keď spomínala kaplanskú alebo duchovnú službu, tak povedala, že ale nemusíte sa báť, že teraz už všetci tí kaplani majú sociálne vzdelanie. Akože, že už to není o Bohu, už to je o sociálnom, o sociálnej práci vlastne aj v tom kaplánstve. Chápete? A teraz ja som na jednej strane som sa chcel tej pani pýtať na nejaké veci, ktoré by ma zaujímali, ale na druhej strane si uvedomujem, že čo mi môže tá pani odpovedať? No samozrejme, že iba to, čo ponúka tento svet. Pretože sociálny pracovník veľmi ťažko porozumie tomu, že Boh mení človeka. Pretože oni majú svoje mantinely, svoje hranice a možno v sociálnej službe, viete, čo je ešte veľmi ťažké? Že oni majú nariadenie, povinné vzdelávanie. To znamená, že tak ako my čítame Bibliu, tak oni neprestajne v tých sociálnych veciach sa potrebujú obnovovať a vzdelávať a potom už oni sa stávajú vlastne tým sociálnym systémom a zdrojom tej sociálnej pomoci. Jo. Takže to je, bratia a sestry, my sa musíme rozhodnúť naozaj. My to môžeme spraviť tak, viete, môžeme to spraviť tak, že kaplanskú službu bude robiť sociálny pracovník. Ale povedzte mi, je to Božia cesta, alebo je to cesta tohto sveta? To je cesta tohto sveta. A práve to, že pre pokoj by bolo lepšie, keby tú prácu robil sociálny pracovník. Lenže pre Božie kráľovstvo to nemôžeme dopustiť.
Pretože my sme jediným svetlom na tejto zemi, bratia, sestry. A keď zhasneme my, tak povedzte mi, kto bude horieť? Kto bude ešte schopný zapáliť tú nádej? Viete, ja sa veľakrát pýtam aj naši mladí. Máme tu Zuzánku, máme tam Alenku, ale dokážeme mladým dať naozaj toľko porozumenia, priniesť im naozaj také evanjelium, aby boli schopní zápasiť za to evanjelium? Alebo im odovzdáme evanjelium, ktoré bude už evanjelium tohto sveta? Že áno, dobre, tak spravím si radšej vysokú sociálnu. Budem mať radšej diplom zo sociálnej práce, aby som všetkým zapchal ústa. Samozrejme, môžeme vybudovať takýchto mladých, ale to znamená, že evanjelium bude stále hasnúť. A viete čo? Pamätajte si jednu vec. Boh, keď to všetko pôjde týmto smerom, Boh dá povstať ľuďom bez domova. Boh dá povstať romskému národu, aby oni prinášali evanjelium, preto, aby zahambili všetkých ostatných. Pretože Boh si povoláva, a neviem, či si to všímate, ale medzi Rómami vznikajú nejaké prebudenia, a to práve preto, aby sa tí vzdelaní hambili, aby tomu porozumeli, že Róm obyčajný, ktorý nevie čítať, možno je analfabet, pozná Boha viac ako ten človek, ktorý má 4 vysoké školy. A toto robí Boh. Pretože keď my nerozumieme, tak Boh musí, chápete, to sú výkriky Božie, že on dáva povstávať Jánovi Krstiteľovi, ktorý prichádza v ťavej srsti, jediac kobylky a polný med. A farizeovia očakávajú, že z nás povstane nejaký hrdina. Ján Krstiteľ. Ježiš Tesár. A povieš, Alvin, Pavol. Pavol hovorí, všetko to vzdelanie z tohto sveta pokladám za lajno, aby som získal Krista. Poprosíme Jozue, prvá kapitola, to je úžasná kniha Jozue, že? Ja sa pamätám, keď sme boli v Holandsku, tak tam o tom celý deň kázal jeden dôstojník a bolo to veľmi dobré kázanie. Sú to veľmi povzbudzujúce slova a neviem, či o tom viete, ale Jozue je kniha, ktorá je zhodná s knihou Efešským z Novej zmluvy. Jozue zaujal zem do dedičstva. Si zoberte, všetci tí ľudia, čo sa točili na tej púšti, oni všetci mohli zažiť to, čo zažil Jozue. A radšej boli 40 rokov v kolečku na púšti. Áno, ja viem, že to stálo zdvihnuté ruky s mečom, kopia a tak ďalej. Stálo to boj. Ale tie víťazstva, vieš, čo to je, keď vidíš, ako Boh zázračne prináša víťazstvo svojmu ľudu? Nenechaj si to ukradnúť, bratu, sestro. Nenechaj sa oklamať tým, že bude žiť, ako žije tento svet. Nech sa páči. Po smrti Hospodinova služebníka Mojžíše promluvil Hospodin k Mojžíšovu pomocníku Jozuovi, synu Nunovu. Mojžíš, můj služebník, zemřel. Ty ale teď vstaň a spolu se vším tímto lidem zde přejdi Jordán do země, kterou dávám synům Izraele. Každé místo, na něž stoupne vaše noha, jsem vám dal, jak jsem slíbil Mojžíšovi. Vaše území bude sahat od pouště až k Libanonu, od té veliké řeky, řeky Eufrat, podél celé země Chetitů, až ke Středozemnímu moři, kde zapadá slunce. Po všechny dny tvého života před tebou nikdo neobstojí. Jako jsem býval s Mojžíšem, budu i s tebou. Nenechám tě samotného a neopustím tě. Buď silný a statečný,
neboť ty dáš tomuto lidu za dědictví zem, o níž jsem přísahal jejich otcům, že jim ji dám. Jen buď silný a velmi statečný, abys pečlivě dodržoval celý zákon, který ti přikázal můj služebník Mojžíš. Neuchyluj se od něj napravo ani nalevo a bude se ti dařit, kamkoliv půjdeš. Kniha tohoto zákona, ať se nevzdálí od tvých úst, ale přemítej o něm dnem i nocí, abys pečlivě dodržoval vše, co je v něm psáno. Tehdy budeš mít na svých cestách úspěch a tehdy se ti bude dařit. Amen. Ďakujem. Takže pozrite sa. Toto, všetci tí ľudia, ktorí 40 rokov blúdili po púšti, kresťania, ktorí 40 rokov to isté trápenie, bez Boha, proste iba točia sa v tomto svete, toto nechali pretiec pred svojimi prstami. Toto nechali si to uniknúť. My vieme, keď čítame ten príbeh, Jozue prichádza do zasľúbenej zeme a tak je napísané, že Hospodin vložil strach na všetky tie národy, čo tam boli. Strach vložil na tie národy a oni všetci, už len keď prichádzal Izrael, tak všetci sa už báli, už rozprávali o tom. Počuli ste, kto sem ide? A na každé miesto, kam šlapla Jozueho noha, každé to miesto zabrali pre Božie kráľovstvo. Presne podľa slova Hospodinovho. Toto má Boh pripravené pre teba aj pre mňa. My vieme, že potom v tom príbehu sa stalo to, že zrazu jednu bitvu nevyhrali. A Jozue sa pýta, Bože, čo sa deje? Čo sa deje? A samozrejme, že niekto z týmu tam videl niečo, na čo si mohol odložiť, nejaké peniažky. Videl tú vidinu mamonu a neodolal. Tak si to zobral. Viete, a to je presne to. My sa musíme rozhodnúť. Buď budeme stáť na strane Božej, alebo na strane mamonu. Či to nehovorí aj nová zmluva? Nemôžeme slúžiť dvom pánom. Buď budeme slúžiť Bohu, alebo budeme slúžiť mamonu. Viete, ja vidím kresťanov, ktorí sú závislí na drogách. Ja vidím kresťanov, ktorí každý deň si musia vypiť. Vidím kresťanov, ktorí žijú v smilstve. Vidím kresťanov, ktorí jednoducho spísali pakt s týmto svetom. A samozrejme, že tam je trápenie. Ja viem, že oni sa trápia. Ja viem, že keď sa opijú tí kresťania, tak sa trápia ešte viac. Ale Boh hovorí, dnes je deň spasenia. Dnes to môže zmeniť. Dnes to môže zmeniť, ale musíme si uvedomiť, bratia, sestry, že potrebujeme stáť na strane Božej. Na strane Božej. Nedovolte ani svojej múdrosti, svojim skúsenostiam, aby boli väčšie ako Boh. Do všetkého pustíme Boha. A uvidíte, že budeme zažívať to, čo zažíval Jozue. Máme tu, myslím, že posledný verš z listu Efeským, 2. kapitola, a budeme čítať 1 až 10 na záver. I vy ste byli mŕtví ve svých vinách a hříších. Jimž jste se kdysi věnovali podle způsobu tohoto světa,
pod vlivem onoho ducha, který mocně ovládá ovzduší a který nyní působí v neposlušných lidech. My všichni jsme kdysi spolu s nimi podléhli svým tělesným žádostem. Plnili jsme přání těla a mysli. A tak jsme znovu přirození byli odsouzeni k božímu hněvu stejně jako ostatní. Ale Bůh je tak nesmírně milostivý, zamiloval si nás tak velkou láskou, že spolu s Kristem obživili i nás. Mrtvé ve vinách jste spaseni. Milostí spolu s ním nás vzkřísil a posadil na nebesích v Kristu Ježíši. Aby spolu s laskavostí k nám v Kristu Ježíši projevil v budoucích dobách nepřekonatelné bohatství své milosti. Touto milostí jste skrze víru spasení. Není to z vás, je to boží dar. Není to ze skutku, aby se nikdo nechlubil. Jsme přece jeho dílo. Bůh nás v Kristu Ježíši stvořil dobrým skutkem, který předtím připravil, abychom se jim věnovali. Amen. Amen. Takže Boh nás predurčil, bratia, sestry, k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Aké sú tie skutky? Viete, ľudia majú mnohé názory. Napríklad my v Galante sme mali v zbore jednu sestru a ona hovorila, že ona keď sa zobudí, tak ide variť a teraz keď varí, tak Duch Svätý jej povie a teraz zamiešaj trikrát doprava a potom mi povie Duch Svätý a teraz zamiešaj trikrát doľava. A takto mi Duch Svätý hovorí. Viete, my si myslíme, že toto sú tie skutky, o ktorých hovorí Slovo Božie. Alebo potom sú ešte ďalšie skutky, o ktorých si myslíme, hej, že nám ich pripravil Boh. Napríklad, stretávame sa s tým, že a neurazme sa, hej, prosím. Stretávame sa s tým, že naše deti študujú, a teraz my sa modlíme, Duchu Svätý, prosím ťa, pomôž mojej dcére, aby spravila túto skúšku, proste, aby to zvládla, buď s ňou, Duchu Svätý. Hej, a teraz tá dcera príde a povie, maminko, zatři, super, dcerenko moja, zvládla si to, ďakuj, Duchu Svätý. Viete, je smutné, že Duch Svätý robí horšiu prácu ako ľudia bez Ducha Svätého. Pretože ľudia, ktorí sa nemodlili k Bohu, tak to spravili na jednotku a úplne s prehľadom proste. Bola to pre nich sranda. My sa môžeme naučiť niečo, potom môžeme odpovedať a dostaneme jednotku. Alebo sa až tak veľa neučíme a dostaneme trojku. To je v poriadku, to sú ľudské schopnosti. Ale Boh chce, aby sme žili tým spôsobom, že jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta. Boh chce, aby sme videli, ako je nepriateľ Boží, ako je vytlačovaný z územia. Boh chce, aby sme hľadeli na to, že Boh chce získať celý Přerov, že Boh chce získať Česko, že Boh chce získať každého človeka na tejto zemi. Otče, prosím, pomôž mi v podnikaní. Pomôž mi v podnikaní, aby sa mi darilo, prosím ťa. Myslíte si, že najúspešnejší podnikatelia tohto sveta sú najväčší kresťania? Niekde na TikToku, alebo niekde som videl, Bazoš sa volá, tuším.
ten, neviem, či prvý alebo druhý najbohatší muž sveta. A pýtali sa ho, či verí v Boha. On povedal, že nie v Boha, ale že v niekoho, v niečo. Že v niečo proste existuje, ale nie v Boha. A je to najbohatší muž sveta. Keď si nájdete na internete najmúdrejšieho človeka na svete, tak zistíte, že to nie je kresťan. Keď si nájdete na internete najlepšieho bežca na 100 metrov, tak zistíte, že to nie je kresťan. Viete, poďme premýšľať trošku o tých Božích veciach. Kto bol podľa vás najlepším kuchárom v Biblii? Je, ako tak nás to... Máme také nutkanie, že odpovedať Ježiš, že... Ale ja si myslím, že to nie je vôbec dôležité. Keby to bolo dôležité, tak by to tam bolo napísané. Každá žena prirodzene varí. Každý muž si zvykne na varenie svojej ženy a to najlepšie je od jeho ženy. Chápete, že my niekedy chceme, aby Boh prišiel do toho, v čom akoby nie je oslávené Božie kráľovstvo. Jozue mal byť neprestajne v slove Božom. To vidíme na konci toho príbehu. Aby sa mu dobre vodilo. Našou úlohou má byť iba to. Proste byť v slove Božom, byť v prítomnosti Božej a počúvať, čo od nás Boh chce. Jedna vec, ktorá je veľmi radosná a už končím, je to evanjelium nikdy nemôže byť ťažké a neprístupné obyčajnému človeku. Takže Biblia, keď hovorí dnes je deň spasenia, tak on naozaj myslí, že dnes je deň spasenia. On chce, aby dnes si sa rozhodol, že nebudeš kráčať na obe strany, ale že sa budeš naozaj spoliehať iba na Boha a že centrom našej viery bude iba Boh. Nie naše názory, nie naše predstavy, nie naša múdrosť, ale iba Boh. Biblia hovorí, pokladajte jeden druhého za schopnejšieho v Kristovi. Rozumiete, my sa nemáme pretikať v tom, že ja ti poviem, že ja som lepší ako si ty. A kto určil, že ja som lepší? My všetci sme synovia a dcéry živého Boha a my sa máme povzbudzovať vo viere, my si máme pomáhať, aby sme tento beh dobehli a nie naopak ponižovať sa a v pýche sa povyšovať. Hľadajme, prosím, toho Boha, ktorý sa dá nájsť. Môžeme povstať. Otče, prosím, pomôž nám, Svätý Bože, v tom, aby naozaj si pre nás nebol ďalekým Bohom, ktorého nemôžeme dosiahnuť. My vieme, že Ty si Boh, ktorý si medzi nami, ktorý si v nás. A my chceme, Otče, proste kráčať v tých veciach, o ktorých čítame v Biblii, Pane. My chceme ako Jozue zaujať túto zem do dedičstva. Ja viem, Otče, že to nie je ľahké, ale viem, že to je s Tebou dobrodružstvo, Pane. A proste ja chcem vidieť tie dni, keď skutočne budeme vidieť víťazstvo za víťazstvom. Ja ťa prosím, aby nikto z nás, nikto z nášho tímu nebol tak, ako sa ukázali v Jozuovom týme, že niekto si zamiloval peniaze alebo proste si zamiloval veci tohto sveta. Pomôž nám v tom, aby sme boli ľudia, ktorí naozaj hľadáme iba Teba, iba Tvoju vôľu, Pane. A nič iné nechceme. Nič iné, iba byť s Tebou v Tvojej prítomnosti, počúvať Tvoj hlas, byť vedený Tvojim Duchom Svätým a zostávať v Tvojom slove Božom. Haleluja, Otče. Poďme chváliť nášho Boha.
radosťou všetkým poviem. Tvoju pravdu s radosťou všetkým poviem. Tvoju cestu s radosťou všetkým poviem. Tvoju vôľu pre nás. S radosťou všetkým poviem. Tvoju pravdu s radosťou všetkým. Zostať stať. Ja vám všetkým bratia a sestry žehnám, aby ste boli osvietení. Žehnám vám, aby ste ochutnali nebeského daru. Žehnám vám, aby ste sa stali účastnými Svätého Ducha. Žehnám vám, aby ste ochutnali dobré slovo Božie. A žehnám vám, aby ste okúsili rôzne moci budúceho veku. Amen. Vy ste Božia armáda. Vy ste Boží hrdinovia. Tak ako mal Dávid svojich hrdinov, tak má Boh svojich hrdinov medzi nami. Uchopte tú zbraň a poďme naozaj v tomto svete svietiť pre všetkých ostatných. V mene Ježiš. Amen.